Film Zakázané vzdelávanie videla v predpremiére aj Alexandra Múdra, študentka 5. ročníka učiteľstva akademických predmetov. Vitaj, človek. Film Zakázané vzdelávanie vo mne vyvolal uvedomenie si pozoruhodnej skutočnosti. A to je, že nemusíte vyrastať v argentínskom školskom systéme na to, aby ste odkaz a posolstvo filmu pochopili. Sama som sa v niektorých momentoch s filmom stotožnila, ak hovoríme o skúsenostnej úrovni. To najmä preto, že pruský model školstva nie je zakorenený len v španielsky hovoriacich krajinách. Je fenoménom aj na Slovensku. A verím, že čo i len trochu citliví či hypersenzitívni jedinci by vedeli rozprávať aj bez titulu. Problémom je, že titul nie je to, čo rozväzuje jazyk. Dnes však hovorím nielen ako lektorka, začínajúca učiteľka, študentka akademických predmetov, ale najmä ako žiačka, ktorá ako každý iný prešla vzdelávacím systémom celú školskú dochádzku. S úctou voči všetkým mojim učiteľkám a učiteľom nech už zaužívaný model vzdelávania podporovali viac či menej, uvedomila som si, že sa pri nich pripravujem na život poslušnosti. Keď je však v samotnej spoločnosti prevládajúci názor, že vychovávať sa deti majú tak, aby boli poslušné, nie sa čomu čudovať. Toto presvedčenie si so sebou nesie generácia po generácii aj v niektorých dnešných mladých rodinách. Je to prepojený kruh. Je prirodzené, že nežijeme v škatuľkách a jednotlivé aspekty života sa nám prelínajú. Interagujeme medzi sebou v rolách. Je náročné povedať, kde sa všetko začína, pretože to nie je ani v škole, ani vo výchove doma pri rodičoch, netkvie to nezávisle ani v práci a profesionálnom živote, v komunikácii s blízkymi či v hľadaní si životného partnera, s ktorým rodinu založíme. Na spôsobe, akým žijeme svoj život a akým sa podieľame na tvorení ďalšieho života, na spôsobe tvorby vzťahov, na našich úmysloch a zámere záleží. Náš odborový didaktik na univerzite, pán doktor Rosenfeld, sa s nami okrem obrovského množstva múdrosti, skúseností a poznania raz podelil o veľmi pravdivý postreh. Keď sa učiteľ dostane do stresu, začína učiť tak, ako bol sám vzdelávaný. Nebude sa spoliehať na svoje poznatky z vysokej školy ani na rady a odporúčania svojich pedagógov. Vráti sa k skúsenosti, k prežitému, k niečomu, čo je zapísané hĺbšie. Po koncoch sa vraciaš k tomu, čo dôverne poznáš. A naozaj je to tak v princípe so všetkým. Ak sa chceme vrátiť do lepšieho než to, čo sme sami zažili, ak chceme skutočne zlepšovať vzdelávanie, no najmä prístup k deťom, ale i dospelým v procese učenia sa, potrebujeme si dovoliť zažiť lepšie. Prejsť podmienkami, ktoré darujeme sami sebe, tým, ktorí sú tu s nami, i tým, čo prídu po nás. Nikdy by som si o sebe nepomyslela, že na praxi, ktorú som absolvovala v rámci štúdia, navyše popri práci lektorky s tou všetkou prácou s ľuďmi, ktorej sa venujem aj v literárnej a hudobnej oblasti, sa mi stane, že v rýchlosti okriknem študentov za to, že si pomáhajú, alebo že budem vyžadovať poriadok podľa mojich predstav, čo v preklade znamená predovšetkým ticho. Že budem uvaľovať svoje očakávania na všetky tie chrbty, ktoré sedia denne v inštitúcii, podľa vzoru ktorej by sme si my sami nevybrali svoje pracovne či kancelárie. Základom všetkého je partnerstvo. To znamená, že nikto nie je viac ani menej. Podmienkou partnerstva je minimálne súhlas. Konsenzus je o spolupráci, keď rešpektujeme človeka na druhej strane a jeho hranice, za ktoré nejdeme. Na základe toho potom vieme vytvárať také pravidlá, ktoré si radi osvojíme a ktorými nikomu nespôsobujeme krivdu. Áno, bol som dobrý a poslúchol som, ale na čo mi to bolo dobré v živote? Koho budem poslúchať, aké autority áno a aké nie? Stoja autority nad nami ako naši bohovia, alebo sa s nimi nachádzame v partnerskom, doplňujúcom vzťahu? Je dôležité, kto prvý uloží ranu? Ja alebo ten druhý? Prečo sa strachu učiť už v škole a práve skúsenosťou? Volíme si presne tých istých ľudí, ktorých poznáme z rodín, škôl či zamestnaní. Sloboda a zmysel pre ňu musí byť v prvom rade v človeku, až následne v pravidlách a nariadeniach. Je to spôsob fungovania, spôsob žitia. Je však nasiaknutý z kultúry a spôsobu, ako to robiť. Nie je to poslúchať a neodporovať, tvoriť pod dohľadom. Myšlienka, ako sa slobodne rozhodovať, sa ukrýva v nás. Inštitúcia a spôsob vládnutia ju má len odzrkadľovať.
Predstavuje rozdiel medzi slobodným a zároveň svojbytným rozhodovaním a prispôsobovaním sa. Prečo modifikovať spôsob, akým sa deti vzdelávajú podľa poskytovateľov? Keby sme hovorili o firme Miesto o vzdelávacej inštitúcii, už dávno by takýmto štýlom skrachovala. Ako je možné, že škola je výnimkou? Tieto, ale aj iné otázky vo vás podnieti film Zakázané vzdelávanie. Nastavuje zrkadlo tak trefne, že prajem každému, pretože sa to týka nás všetkých, aby si našiel 2 hodiny času a zodpovedal si základné otázky, ktoré nekladú len tvorcovia filmu. A to spolu s nami 1.6.2024. Áno, na Deň detí. A na záver si dovolím predskokanskú otázku pre sledujúceho. Kde dnešné školstvo rešpektuje hranice strán všetkých zúčastnených tak, aby nikto nebol viac ani menej? Daj nám vedieť do komentára pod videom. Teším sa na teba.